5.8. 65. Vlastně veselo. Raz, dva. Tomu ver. Toto je náš chybí. Najlepší. Yo. Zdravím všetkých, čo radi počúvajú, keď sa moje riadky do rýmu obúvajú. Povedať knižky, zase mega dlhé, Moses mi spúšťa preky, sú neskutočne kruté. Dnes sa nikam nežiniem, idem si svoje, práce ako maratón a ľudia ako stroje. Skrine a tablety, zasekané výťahy, spotené hnáty, šialené prípady, za dnešok jeden kolaps a exibičná hádka. Verže každý deň je nová rozprávka, inak všetko v cajku, hela už je doma. Víkend na chalupe, to sa niekto má. Ešte stále hľadá v atlase divný hry. Podľa mňa ho asi neobjavil nikto. Na konci šichty, popam to zas istí. Bol to pre mňa pocit, ako si dať kyslík. Myslím si svoje, regenerujem telo. Zajtra repríza, spalím sa jak Nero. Ako Gord Gero, alebo papier a pero. A doma zase mačky, hell, a malý jebo. Kúkol som farmy a šiel ti toto nahrať. Mám sa pak fajn a na problémy nahrať. A kto má význam, nemusíš mieť nahlas. Stačí len medzi riadkami viac pátrať. Možno je to krátke, ale na to kašľať. Môžeš byť bastard, alebo vrchná šlachta. Ja sa zase lúčim, takže pidi basta. Maj sa krásne, alebo brácho nasrať. Jebana 365 na prvú šupu, my man. Yo, zdravím Mosesa, zdravím Bobana. Fakt díky, že s vami môžem pracovať. Baví ma to. Dúfam, že ťa to dneska tiež pobavilo. Maj sa krásne. A zajtra znova. Posledná pojebana 14, potom voľno. Tak sa aspoň človek vyspí. Čau.